came to me last night and she cried over and over. Pozri sa, čo tu pre teba mám. Hej, prestan, prestan. Hej, pustím ho. Hej, pustite ho. Čo? Ja som asi nepočul dobre. No ja si myslím, že si počul dobre. Pusti ho. Dobre, teraz som ho pustil. A teraz čo, ha? Teraz čo? Čo si myslíš? Čo robíš, akože teraz čo? Čo si myslíš? Pokážte sa. Hej! Čo tu zase strašíš tým sáčkom? Vieš o tom, že hrať sa s fekáliami je vážna úchylka? Mal by si sa opýtať doma mami, čo sa ti stalo, keď si bol malý, že máš teraz takúto vadu. Ty poď so mnou. Chceš s nami? Tak poď. Poďme. Prečo si tomu malému nedovol? Neviem, a ty prečo? Vieš, ako teraz vyzeráme? Čo čumíš? Máš čo robiť? Poď sa hrať!